Tak, začal nám ďalší týždeň. Oteplilo sa ako na jaře, 9 stupňov, takže ja nemusím topiť, výhoda. No a rád by som dokončil rošty. Potrebujem dodelať ešte jednu priečku do kúpelky, zadnú zeď a lištovanie kolem okien, alebo rošty kolem okien a som relatívne ready. Tak, dneska trošku netradične odvezeme kontajner. Mám jinou pikošku, takovou zajímavou, a sa vám bude asi určite líbiť a bude to asi prekvapko. Tak, naznačím. Vozík. Niečo s vozíkom? Uvidíme. Je to napínavé. Alebo by sme ten náš kontajner, ktorý som teraz vlastne začal robiť, mohli na ten dať na ten náš a mali by sme tak 3-patrovú budovu. Nie? Tak jeden dál. Jak skončilo prekvapko? Perfektne. Dneska síce nepracujeme, dneska vydelávame, totižto musíme zabezpečiť nejaké financie, aby sme mohli pokračovať v práci. Takže sa učíme s našim kupátkom a nepristavujeme žiaden barák navíc, ani třeba. Museli sme preniesť auto zozadu a po vlastných by to nešlo. Totiž to je 9 stupňov a je blato. A je strašné blato. Takže chválim klukov z Autodrej, až tam vysoko je ježa. Skvelá práca, díky. No a za chvíľku jedem za novým majiteľem. Nejsem moc nadšený z toho, že teda predávam moje kupé, ktoré som si chcel opravovať, ale pokiaľ chceme fungovať ďalej, tak potrebujeme penízky investovať sem.